aj vy máte rádi mestský životný štýl, obľubujete kontakt s ľuďmi a možno aj s nočným mestom, mám pre vás na predaj trojizbový byt na Kuzmanyho ulici. Vítajte v trojizbovom pražskom byte. Aktuálne sme v kuchyni, ktorá je zariadená kompletne všetkými stavenými spotrebičmi. Ďalej plynule prechádzame do obývačky, kde máme výstup na lodžiu s výhľadom do tichšej časti. No a za mnou sa už ďalej nachádza hlavná spálňa, detská izba, samostatná toaleta a kúpeľňa. Veľkým bonusom je šatník. No a máme tu ešte aj kumbál, ktorý je hneď oproti bytu a pivnica na prízemí. Priestranný trojizbový byt, skvelá občianska vybavenosť, centrum mesta, to je všetko to, čo vás presvedčí na to, aby ste sa prišli pozrieť na tento byt. Čiže volajte, píšte, vidíme sa tu na obliadkach. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozreli do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť v Košiciach a okolí, tak mi napíšte alebo zavolajte, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.